Diktátori, ľudia držiaci moc jedného štátu vo svojich rukách, ktorí urobili všetko preto, aby ju čo najviac upevnili aj za tú najkrvavejšiu cenu. Francisco Franco, Benito Mussolini, Josif Stalin, Adolf Hitler, či bývalý alebo aj terajší vládca Severnej Kórey. Tí ale aj ďalší iní využívali na upevnenie svojej moci jednu veľmi silnú zbraň propagandu, pomocou ktorej ovplyvňovali široký okruh ľudí, fanatizovali masy občanov a očierňovali druhé režimy. No a pri jej šírení zohral úlohu aj šport. Stalin usporadúval každoročný obrovský sprievod mladých vyšportovaných ľudí, schopných brániť svoju krajinu. Dal pochoduje, ľudia tlieskajú, tlieska aj Stalin na celé sa to vysiela aj v televízii. Aká to krásna zem, pomyslí si niekto. Alebo tu je Francisco Franco, ktorý bol obrovským fanúšikom Reálu Madrid, o tom ale inokedy. No a historka o tom, ako Severná Kórea vyhrala majstrostva sveta už je možno tá viacej známa, ako dobre nám to vlastne je v Severnej Kóreji, štáte, ktorý porazil Brazíliu výsledkom 21. Šport, propaganda a diktátory tu boli vždy a nejaký ten čas sa ich ešte asi nezbavíme. A možno nikdy. Myslím tých diktátorov. To, že bol človek, o ktorom je toto video majstrom propagandy a mal na to dokonca aj svojho vlastného ministra nemôže byť pochyb. No ako práve Adolf Hitler ovplyvnil futbal v Nemecku? Zaujímal sa vôbec o neho? A nie je to trošku podozrivé, že Šálke počas jeho nadlády vyhralo až 6 ligových titulov a trikrát bolo v samotnom finále? Nešťastná náhoda? Alebo za tým stoja praktiky Hitlera? Práve o tom bude dnešné video. Pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal TV. Poďme na to. Dostupný je stále náš futbalový merch a tiež sa môžete pridať do našej uzavrenej skupiny, kde získate viacero bonusov. Poďme už ale na video. Šálke 04. Klub založený v roku 1904, ktorý počas svojej existencie vyhral 7 ligových titulov, čoho v historických tabulkách hrají na 4. miesto, čo sa nemeckých najúspešnejších celkov týka a 6 z týchto triumfov prišlo medzi rokmi 33 až 35, čiže v čase, kedy Nemecku vládol Adolf Hitler. To nebolo všetko. Šalke sa okrem triumfov aj trikrát prebojoval do samotného finále, no v boji o titul zlyhali. Len pre doplnenie, súťaž sa v tomto období hrala štýlom, že každý región vyslal do záverečného play-off víťa za ligy svojho regiónu, ktorý ďalej súperil na národnej úrovni s ostatnými týmami. Bol za úspechmi Šalke skutočne samotný Hitler, jeho režim, alebo je to akási náhoda, že práve tento tým prežil najúspešnejšie obdobie svojej existencie práve počas najtemnejšieho obdobia ľudstva? Už na prvý pohľad to vyzerá veľmi podozrivo, no celá táto kauza dostala väčšie mediálne pozornosti až v roku 2008, kedy The Times vytvoril rebiček 50 najhorších fanúšikov futbalových klubov. Na prvé miesto zaradil práve Hitler ako fanúšika klubu z Gelsenkirchenu. A začali dlhé diskusie o tom, kde a čo je pravda. Prenesme sa ale spoločne do medzivojnových rokov. vr, strašná doba. No je to obdobie, kedy sa začala písať najúspešnejšia éra Šálke 04. Hans a Fred Balmanovci boli bratia, ktorí vyrastali v Británii, kde sa ich rodina presťahovala pred Prvou svetovou vojnou. V roku 1920 však boli deportovaní a usídlili sa v Gelsenkirchene, kde, ako som už povedal, v roku 1904 pár nadšencov vybudovalo Šálke 04. Títo bratia mali futbal v krvi a boli vyznávačmi škótskeho futbalu po zemi. Aj vďaka ním sa tento štýl futbalu stal pre Šálke typickým. Ono sa vám zdá, že ja o tých škotoch stále básnim, ale ich prínos pre futbol bol fakt neuveriteľný a veru vo svete nenájdeme veľa úspešných tímov, ktoré by si ich myšlienky z časti neprevzali. Či už to boli Rakúšania, Maďari, ale aj veľa ďalších tímov či národností, ktoré vám postupne odkrývam. Futbalisti Šalke sa postupom času stali miestnymi hrdinami. Veď sezóny 1926-27 do sezóny 32-33 vyhrali vždy regionálnu ligu. Boli tiež šampiónmi západného Nemecka, no na národnej úrovni úspech nemali. To je fakt. Ale možno už tu náražame na prvú nezrovnalosť teóriou nejakého uprednostňovania Šalke nacistami. Šalke bolo veľmi kvalitným ústvom už dávno pred nacistami. Áno, na absolútny vrchol ešte nemali, ale v rokoch 32 a 33 boli už v národnom semifinále, respektíve finále a to ešte nebol Hitler stále pri moci. A tak vynášak rozsudok bez toho, aby sme sa nepozreli na predchádzajúce sezóny veru nemôžeme. A trošku nám to naznačuje, že Šalke bolo možno v zlom čase na zlom mieste. Načasovali si svoj vrchol na to najhoršie možné obdobie, Minimálne výsledky tomu naznačujú. Šálke sa okrem svojho tradičného futbalu, ktoré dostalo svoje vlastné pomenovanie Schalker Kreisel, spoliehalo predovšetkým na svoje ofenzívne duo Fritz Sepan a Ernst Kuzora. Išlo o dvoch kamarátov, ktorí spolu vyrástali od útleho detstva. Spolu nastrieľali za šalke vyše 450 gólov, dohromady strávili v A-tíme až 52 rokov a patria k najvýraznejším osobám celé histórie klubu. Veď spolu písali tú najúspešnejšiu éru v dejinách Šálke. Obaja hráči sú však aj dôvodom špekulácií, ktoré spájajú klub z Gelsenkirchenu so samotným Hitlerom a nacistickým režimom. Presujme sa do časť, ktoré sú trošku bližšie roku 2020. V roku 2001 padol návrh, aby jedna z ulic poblíž štadiona nieslo meno Frica Sepana. Bolo však všeobecne známe, že práve táto legenda Schalke 04 vstúpila do NSDAP a podielala sa na strašných plánoch Tretej ríše, napríklad tak, že za smiešnú sumu odkúpil Sepan od prednosledovaných židov ich biznis. Pôvodní majiteľia boli deportovaní a popravení. Šálke z plánu opustilo a začalo bádať vo svojej histórii: Ako to vlastne celé bolo a aké je ich prepojenie na režim Adolfa Hitlera. Touto expedíciou do minulosti bol poverený Stefan Goch, ktorý svoje zistenia neskôr publikoval v knihe Medzi modrou a bielou je sivá. Čo všetko vo svojej knihe uvádza? Klub bol predtým, ako sa Hitler dostal k moci, obyčajným tímom, ktorý nebol napojený na žiadnu politickú stranu a ani nebol pod nikoho vplyvom. To vyplýva napríklad z volebných preferencií jeho členov, ktoré sa od zbytku nemeckej populácie nelíšili. A áno, počas Hitlerovho vládnutia sa k niekoľko predstaviteľov klubu, či jeho členov skutočne pripojilo k NSDAP a urobila tak aj trojica futbalistov. Hans Bornemann a spomínaná ofenzívna dvojica Fritz Sepan a Ernst Kuzora. Sepanovo prepojenie je nám už známe, no faktom je, že po skončení vojny bol po výsluchu prepustený, rovnako ako jeho kamarát Ernst Kuzora, ktorý je tiež autorom napríklad tohto výroku. Nemeckí futbalisti stoja za Führerom. Nemecko musí žiť ďalej, pokračujeme v boji. Neskôr samotný Kuzora povedal, chceli sme len hrať futbal. Na politika a náboženstve nezáležalo. Čo v prípade Kuzoru nemusí byť pravda, pretože on ani jeho spoluhráč a kamarát sa k NSDAP aktivne pripojiť nemuseli. A možno práve to vnáša do tej teórie trošku pochybností. Išlo predsa o najlepších hráčov celého týmu, obrovské postavy celej ríše, ktoré boli členmi NSDAP. Samotný Sepan bol tiež kapitánom národného týmu a hoci dôkaz o tom nemám žiadny, neverím, že by toto privilégium dostal len tak hoci kto. Celú túto situáciu by som možno prirovnal k niečomu, čo sa lepšie predstavuje. Ak by bol napríklad Florentino Pérez členom určitej politickej strany, ktorá by mala pochybnú reputáciu alebo by jej ideológia bola nejako zvrátená, bol by jej aktívnym členom. Real by okamžite dostal nálepku takého alebo hen takého klubu. A nemusí ísť len o prezidenta, ale aj o významného hráča ako v prípade tejto dvojice. Už však neodbieham. Pravdou ale je, že drvivá väčšina ľudí, členov klubu, hráčov nemala s nacizmom nič. Jedine to, že voči nemu nekládli odpor. Boli rovnakými nacistami ako možno bežný človek žijúci v Nemecku v tejto dobe a ako XY ďalších hráčov a členov iných futbalových klubov. Veľmi podobne to zhrnul aj pán Goch klube neboli skutoční vinníci, ale ani hrdinovia. Neboli lepší alebo horší ako väčšina obyvateľstva či iných nemeckých klubov. Príkladom nám môže byť to, že v momente, kedy sa Hitler dostal k moci, klub vylúčil zo svojho týmu všetkých Židov. Šalke sa správalo tak, ako prikazoval režim. Počúvali rozkazy a preukázali tak lojalitu k Tretej ríši. Dôkaz vernosti bola aj reakcia na článok poľských médií po tom, čo Šalke v roku 1934 získalo titul. Poľské médiá upozornili na to, že veľa hráčov v tohto klubu má polský pôvod slovami Nemecká trofej je v rukách Polska. Reakcia Šalke na seba nenechala dlho čakať a nalepku polského klubu odmietala. Výsledkom toho bolo otvorený list, ktorom 13 hráčov vrátane Kuzoru a Sepana vyhlásilo. Naši rodiče sa narodili v Nemecku, nie sme polskí pristahovalci. Možno ich za to súdiť? Bolo to prehlásenie z presvedčenia, donútenia, možno strachu? Názor si urobte sami. Nils Heyman vo svojej knihe Futbal pod svastikou uvádza zaujímavý názor a tvrdí, že existujú 4 futbalové kluby nacistov. Werder Brémy, Stuttgart, 1860 mníchov a Schalke 04. No kým prvé tri priamo podporovali Hitlera už od jeho nástupu, z čoho mali tiež na oplátku finančné prostriedky, Schalke však bolo pre svoje úspechy ideálnym tímom, o ktorom by sme mohli skladať oslavné piesne, no klub nikdy neinklinoval k samotnému Hitlerovi. Je to jednoduché. Najlepšie mužstvo bolo vyobrazené ako určitý symbol. Klub založený robotníckou triedou, ktorú k obrovskej sláve vek je skupina kamarátov pracujúcich v bani ako stvorené na propagandu síly Nemecka. Pravdou však je, že Hitler nebol nikdy fanúšikom Schalke 04 a nejakomu k úspechom nepomáhal. A dokonca nebol ani fanúšikom samotného futbalu. Doteraz sa našla len jedna zmienka o účasti samotného Hitlera na futbolovom zápase. Bolo to v roku 1934 na Olimpiáde v Berlíne, dokonca v zápase, kedy silné Nemecko potupne prehalo proti Norsku. Žiadna iná zmienka o Hitlerovi a futbolovom zápase nie je evidovaná. Jasné je však to, že futbal bol v Nemecku najpopulárnejším športom a tak bol terčom propagandy a vyobrazovania futbalistov presne tak, ako káže táto zvrátená ideológia, ako právých áricov. Viac z čo povedať. Samotné šalke bude možno aj napriek rôznym zisteniam vždy brané ako ten klub, ktorý bol najlepší práve za Hitlera a vždy bude terčom rôznych otáznikov, no vyslovenie priamy dôkaz na prepojenie klubu na nacistický režim neexistuje. Šalke však bolo vyobrazované ako určitý prototyp robotníckej triedy. Klub však neurobil nič, čo by nerobili ostatní, respektíve robili len to, čo mu tento totalitný režim umožnil a súdiť ich za to, že sa od Hitlera nejak nedistancovali, nemôžeme. Aj napriek tomu tu bude vždy otáznik. Síce bol vyvrátený, ale určitá skupina bude vždy namietať a tak ostáva príbeh týchto šikovných chlapcov v pozadí nacistickej nálepky, o ktorej sa zdá sa oficiálne očistili, no aj tak ich bude prenasledovať. Smutný príbeh, pretože na skupinu mladých výborných futbalistov, ktorí k tomu aj tvrdo makali a boli možno prvým revolučným tímom v Nemecku, ktorý začal hrávať tú často spomínanú škótsku hru, sa bude vždy pozerať ako na tých, ktorí tu dosiahli počas najkrutejšieho obdobia v dejinách ľudstva. A ešte na záver vám dlžím viedrenie Schalke 04, ktorá reagovala na článok The Times, ktorý ich spájal s Hitlerom nasledovne. Dvakrát sme overovali, či vedenie klubu medzi rokmi 33 a 45 napríklad nepremenovalo tribúru na Führerstand, a tie sme pozerali každú epizódu seriálu Alo Alo, aby sme niečo našli. Nepodarilo sa nám to. Aby sme to zhrnuli, to, že by bol Hitler fanúšikom Schalke 04, pretože počas jeho režimu vyhralo najviac titulov, by musel robiť z Margaret Thatcherovej fanúšika Liverpoolu. Srandou je, že ona sa do tohto zoznamu nerostala. Vtipne a sarkasticky reagovalo Šalke. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Aby sa dostalo čo najviac ľuďom, lajkni ho, komentuj, zazdieľaj, či mi vyjadríš podporu. Nezabúdaj ani na našu uzavrenú skupinu a futbalový merč. Všetky linky máš v popisku pod videom. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.